Pieseň Náš drahokám. Dnes vám chceme porozprávať o netradičnej hodine hudobnej výchovy. Takto sme čakali na prekvapenia pani učiteľky. Ako prvú sme riešili krížovku. Nad niektorými odpoveďami sme takto silno rozmýšľali. A tu je náš výsledok. Po zvládnutí krížovky sme sa rozprávali o ľudových piesňach. Pani učiteľka nám k tomu pripravila prezentáciu. Najviac nás zaujali zbojnícke a obradové piesne. Vypočuli sme si aj ich ukážky. Potom sme sa učili novú pieseň. Pani učiteľka nám pripravila karaoke. To bola paráda. Vypočujte si, ako sme ju napokon zvládli. Keď som išla zo stola, dozadu sa pozrela, či sa mi sukne obracajú a či sa mnou chlapci pozerajú, či sa mi sukne obracajú a či sa mnou chlapci pozerajú. Ešte jednu sestru mám, aj tak naučenie dám, aby sa mladá nevydala a palosným chlapcom pokoj dala. Aby sa mladá nevydala a palosným chlapcom pokoj dala. Veľkým prekvapením bolo pre nás virtuálne stretnutie so žiakmi z Banskej Štiavnice. Takto sme sa im predstavili. Najprv nám o sebe porozprávali a potom zaspievali. A tu vidíte, ako nám ukazujú banícku uniformu. My sme im zaspievali naše očovské piesne. Radka im zaspievala svoju obľúbenú pieseň. Na záver zaspievala aj Lenka. Ukázali sme im aj naše kroje a porozprávali, z akých častí sa skladajú. Takto vyzerali naši noví kamaráti. Veselo sme sa s nimi rozlúčili a pre vás sme ešte pripravili o našej hodine malý rozhovor, s ktorým sa s vami lúčime. Ešte jedna informácia. Celú hodinu fotila Kristínka Perpicová. Ja sa volám Šimon Šinkovič a spýtame sa našich spolužiakov, ako sa im páčilo spojenie s deťmi z Banskej Štiavnice. Ja sa volám Kristína Jasová. Čo sa vám najviac páčilo na hodine hudobnej výchovy? Ja som tu nebola. Ja sa volám Dominik Kabada. Mne sa páčilo zo Štiavnici to, že sme sa s nimi spojili, mohli sme sa vidieť a ukázali nám nástroje. Tak ja sa volám Miriam Sásová, mne sa najviac páčilo, ako spievali a tie nástroje banické. Ja sa volám Radka Jombíková a mne sa najviac páčilo asi, ako spievali a tá uniforma. Ja sa volám Radoslava Krieková a mne sa najviac páčila uniforma a tiež ako spievali. Ja sa volám Majka Almová, najviac sa mi páčili, ako spievali a tie nástroje. Ja sa volám Alexandra Mrúškovičová a mne sa najviac páčili tie nástroje, ako spievali. Čo ste sa dozvedeli o Banskej Štiavnici? Že je to banské mesto. Že tam mali také nástroje, že napríklad klopačka sa to volala tam. S tým zvolávali baníkov do baniek. Čo ste na tej hodine robili? My sme spievali. Aj oni nám niečo zaspievali. No, ukázali sme im kroje a spievali sme im. Čo bolo na tejto hodine najviac zaujímavé? Že sme sa s nimi spojili. Chceli by ste si túto hodinu ešte niekedy zopakovať? Áno! Určite áno. Ďakujeme za rozhovor.